Takže ahojte, nachádzame sa na miestnej vode. Budem chytať s pomocou loďky vyvážacej. Som len takto od rána do večera. Hádam sa niečo zadarí. Tak aj na miestnej vode sa podaril celkom pekný kaprík. A ukážeme si ho. Zobral na Liverstrong Buffalo baletko Balance. Neutrálne vyváženú guličku. Krásny bojovný, krásne vyfarbený kaprík. Aj si odkrychol. Napružený. Ešte teraz by bojoval asi. Parádna ryba, ideme opustiť. Ani som nepozeral, koľko merá. A to je jedno, 70-ka to je nejaká. Tak, ideme to znova vyviesť po kapríkovi. Čo na čo? Čo? To nie je na šnúru tam dáno, či na čo? Nie, to tam bola tá prepážka, vieš? Aha, ja. Na tie dve, ja som to vybral. Mne to tam zavádzalo, vieš, keď takto vozím. Ono iba jednu udicu, lebo však to je hlúposť voziť dve udice naraz. Dodáme guličky, pelety. Bol kaprík, tak dáme trošku aj viac kľudne. A ešte jednu. Dobre, stačí obi. Tak, bod jednotka, pošleme ho na jednotko, môže ísť. Je tam ďalší záber, do 10 minút, ak som to vyviezol. Tento už je pekne prišponoval, pomalinky si išiel cez cievku, len už som to bral do rúk. Nech nevbehne onej. Však som mu zapol, to chvíľu trvá, kým sa zapne. To není, že hop a ide. Nekope, tento tak pohupuje. Prosím, nech je väčší do boha. A teraz už kope. Za tých 10 minút? Čo by si chcel? 15. Už kope, není extra. Aspoň niečo. Jasné. Tak. No, ak sa bude dať, tak bude dobre ho aj v podberaku rovno vypnúť, vieš? Keď nie je nejaký extra. Či? Do podložky. Aha, mám druhú. Tiež máš chytanú z boku. To je sranda. A tam mám dablík. Tak je dablík, no. Ale to je sranda, že to sa mi nestávalo, že zvonka ich mám chytené. No, mal si aj toho, aj toho. Tam je zle. Ten už je krajší, jen ten pleskač. Na peletu s popkou. Jo. Nejaký cigán čierny.
hrubší, ale však čo? Hrubší je, no. Hej. A tento vyzerá byť schopný. Pozri, ak sa ohýba tá Hej. A vidíš, ak sa ohýba tá hudica. Hudica. No. Dobre chlapci, takže som prišiel na rybačku iba tak od rána do večera, tak narýchlo s loďkou, že si vyvážam. A na Livestrong Buffalo baletku, čiže neutrálne vyváženú gulu mi zabrala táto bomba. S podložkou mal 19,8 kg, čiže cez 14 má určite, si myslím. Neviem koľko váži táto podložka, lebo ju mám novú. Ale fakt, brutálny lisec už po výtere, celý je dooškieraný, ale fakt nádherný. Fakt brutálna ryba. Ako, fakt brutál. Som nečakal, že takéhoto chytím. Bol by som rád za 10 kg, ale toto ma fakt, že prekvapilo. A brutál ryba. Strašne som spokojný. A ideme ho rýchlo pustiť. Nádherný kapel. Pekne môžeme pustiť. Tak môže ísť. No, rybačka bola za mňa fakt, že super. Rybičky sa podarili fakt, že parádne. Teda jeden bol parádny, ako ostatné boli tiež pekné. Nič extra, ale aj tie potešili, ale ten lisec nakoniec ten bol ako brutálny. Neskutočne som z neho šťastný. Dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj like, odber a môžete sa povedať zvonček, nech ti nevedú žiadne ďalšie videá. Čaute.